Bam, čaute, ty koko, vítejte pri treťom let's play na hru Lucius. Tak, vrátime sa do hry. Moje meno je Jozef. Už pri minulých dieloch ste sa pýtali, prečo sa volám Jozef. Že what the fuck, Gogo, však si Gogo alebo Daniel, daj tam to. A ne, proste ja tam dám Jozef, lebo to je super meno a patrí sa to. Je to zdravé, čo vám poviem. Shake it, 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 shake it. A máme zavraždiť, zatiaľ nevieme koho, ale máme za sebou Gina, Mary. Počkaj, to sa nesavilo? Sanesejvo! Sanesejvo! Tak to musím zrejme prejsť a zabiť opravára Ivora znovu a vrátim sa k vám, keď ho zabijem. My abilities have risen again! Hey, mother! Happen. Skipneme ukážku, to už sme videli. Tak, Wunderbra, máme krásne ráno, svieti nám to slnko. Wow, milé toto ranné svetlo, také oranžové. Mám rád oranžovú, by the way. To asi viete. Dobre, čo teraz? Pozrieme sa do našho zápisnička. Dobre, jo, sme zabili. Tak sa ideme prejsť po byte a zistiť, čo treba robiť. Diabol nás tu nečaká. Zaberme si svoje autičko, aby sme vyzerali nenápadne. Že nikoho nevraždíme, iba sa hráme s autičkami celý čas. Haló, mami. Ja si iba hrám s autičkom. Bžum, bžum. Jojo. Zá, žiarovku som zabudol zobrať zase. OK. Tak máme znova. Kniha! Postav sa, prosím ťa. OK, fuck you. Ďautičko. Ďautičko, bez dôkazov. Ono zmizlo. Ono nie je pod stolom, ono zmizlo. The fuck? Ne, tam je. Dobre, som sa zlákol, že sa vyparilo. Dobre, berme autičko a ideme dole. Čo treba robiť? Haló ľudia, kde ste, kto? Či tam nie je krv na zemi? Je tam police line, do not cross. Fú, tu je ešte noha spiana. Sú dôkazy, všetko toho sa nemôže nikto dotýkať. Nice. Dobre, to policajti pripravili. Nie je tu niečo nové? Čo by sme mohli spraviť? Nič. Dobre, tak sa máme poobzerať ďalej. Haló? Ó, máme nové dvere na otvorenie. Tu sme ešte neboli. Aká dlhá chodba. Telefón, tak sem si odložíme autíčko. Jo, zaparkuj. Tak, super. A ideme zistiť, čo sa dá otvoriť. Čo je toto? Tea room. To majú izbu iba na čaj, to je aké dobré. Sa mi hrozne páči. A majú tu chlast, všade majú chlast, tak to má byť. Hey, what you do as a drunken sailor, hey, what you do as a drunken sailor, light. Shit, sa mi rozbil, nevadí. Ty lobby, jak v hoteli sme. Ahoj, pipík. Nejaký maličký, ale to je jedno. Lutujem ženy, ktoré s tebou boli cez život tvoj. Áno. Okej, ideme doľava hore. Inak, keď sa nad tým zamyslíte, všetky grécké sochy mali malé pipiky. Áno. Ale rytieri na druhú stranu, tí mali klády, jak sa patrí. Ty kokos, to je obrovské. Toto je pravdepodobne izba toho Ivora, ktorú sme zabili. Fuj, to má ponožku. Jak sa to ponožka naťahuje, to je hrozné. Zoberieme si ho ponožku pre šťastie. Juj. Dobre, čo je tuto? Položíme ho na gitaru niekoho iného. Á, budem robiť bordel, položím to tuto na miesto jednej ponožky a zoberiem túto, budem miešať ponožky po celom dome. Jaj, ja som diabol. Vlastne som diabol. A tuto ich vymením za trenky, či gaťky, či čo to je, neviem, čo to mám nazvať. Je to neidentifikovateľný item. Predmet. Dobre, tak skúpneme na mapu, čo treba robiť. Sme tu a máme sa dostať sem. Ne, neotváraj dvere. Máme sa dostať tam. Dobre, tak ideme zabehnúť. Aspoň sme preskúmali, čo sa to dá robiť. Lucius beha s tými gaťkami, to je úžasné. Tuto ešte stále rovno? No jasne, že ešte stále rovno. Socha, nechceš gaťky? Ne, dobre. Kašľame na to. Bežíme dál. Aj tento má malého, vidíte? Ja som vám to hovoril. Hovorím pravdu. Dobre, tak ideme hore. Nechceš gaťky? Nech si to máš čím zakryť, prosím ťa, lebo je to dosť smutné. Tu máš, zober si. Darček Vianociam predčasný, to ber. Nejzač. Did you know Jed is in the house? I didn't know Jed is in the house. I said good say hi to him. Jed, where you Jed? Jaj, služka. Dobre, už sme tuto v spálni. Sranda, že už môžeme konečne chodiť do týchto dverí. Cez celý dom. Kam teraz? Tak toto prebehnúť a ešte hore po ďalších schodoch. Dobre, tak asi ideme pozdraviť toho Jeda a pozdravíme ho rovno. A, križik! Nerob mi zlé. Dobre, ideme ho pozdraviť rovno a rovno aj zabiť. Wunderbra. Kam teraz? To prčí, furt to prehadzujem. Guest room? Tuto asi ne. Tuto dole po schodoch? Áno. Nevadí, tak ideme do hlavnej budovy, tu už sme boli. Tak si to dávame druhé kolečko. Som jak závodné auto. A kam teraz?
Späť hore? Ne, tuto. Ku schodom, do rohu. Čo tuto? Vypnúť svetlo? To je všetko, čo som mal spraviť? Ne. Neviem, čo to mám robiť. Do mrazáku? Cold room? Áno, do mrazáku. Aha, máme nový objekt vražty. Vidíte tú lepku za ním na stene od krvi? Vidíte to? Takže není to len tak. Hello, Lucius. Hello. I know you shouldn't be here. I know, bro. So awesome. Takže Butcher Jet. On tu pracuje a so surovým mesom. Sranda, že táto rodina má vlastného mesiera, to je úplne mega. Drvorúbač by to s radosťou robil, môj spolužiak, on miluje meso. Dobre, tak musíme nájsť spôsob, ako ho zabiť. No, mesom ho asi neudusím, by som mu takto zomrtil si flaxňu mesa. All carry those boxes. You carry those boxes to the freezer. I should try to feint to mess with him. Jak ho mám nasrať sakra, zobrať tie krabice a iba ich tu tak rozhadzovať? No aj, tak ich budem nosiť do mrazničky, budem poslušný chlapec. Bez sranda. A zavrem ho tam a jak tú služku, to by bol úplne mega. Oh! Som práve prerazil panty, ak ste si to všimli. Lebo tie sa dajú otvárať iba von, ja som to prerazil dovnútra. Dobre, ja. Čakaj, quest update. Achievement unlocked, som poslušný chlapec. Dobre, tak nakoniec máme robiť to, čo robím, máme házať veci do mrazničky. Tak si mi pre ďalšiu porciu meska. Víte, zas som prerazil panty, to nej... Víte to? To je úplne fail, nevadí. Nemôžem zobrať dve krabice naraz, aby som nemusel behať toľkokrát. Však ešte schudnem kvôli nemu. Okej. Ale tak Luciusový šport iba prospe, ešte som ho v živote nevidel športovať. 95% hotového, však tam ešte dve krabice, tak prečo mi to dalo 95? Tak asi na jednu kašleme. Tak ideme zobrať túto... Au, zas som to prerazil. Nevadí, tak zoberieme. Hoperipup. A sa divím, že sa sami zatvárajú dvere, to je dosť divné. A v tom nemám prsty. Okej. You have been I have been a very good boy. There is a present. Dúfam, že mi dal stekačik s mesom. Počkaj. Čo je toto? Behavior status 5%? 5%? Čak som úplne dobrý. Nejaká akčná hudba sa začala, to ma znervozňuje. Je to nejaký darček? Čo si mi dal, Jet? To je všetko? What the fuck? Tak zobrám ešte jednu, budem nadmerne dobrý chlapec, lebo neviem, čo mám robiť ďalej. Ešte to sem hodím. Hrozne tá hudba hučí, ja sa musím dať tichšie. Tak, hodíme to sem. Your current behavior status 15%, super. Čo mám robiť? Move meatboxes, to máme za sebou. Tak idem skúsiť pokecať s Jedom a nájsť spôsob, ako ho zabiť. Furt, stále mi to hučí do ucha. Ja vám to stíším v editovaní, ale ako mne to tu hučí. Hop, dobre. Chcem hrať s prasiatkami. Jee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 
Čau Jet, čo je za touto čiernou plachtou? Ďalšie prasiatka! Tak Amnesia Machine for Pigs, ale ešte v normálnej forme. Počkaj, s tým sa dá niečo pohrať, s niečím túto? Aha, nesmie sa na mňa pozerať, takže musím ísť za tie krabice a spoza tých krabic toto svetlo. BAM! OK, teraz ma vidí. OK, tak my ideme nájsť nové lampy, to mi vyšlo toto. I think the janitor was... No, už máme žiarovku, takže sme v pohode. Mám žiarovku teraz, čo, mám ju dať? Tak sa pozrieme do inventáru. Tak, tu máš žiarovku. Tu máš. A čo teraz? Sa pozrieme do poznámok. Niečo musím spraviť, kým to vymieňa. Aha! On vyliezol na pílku, tak ju musím teraz zapnúť. OK, tak to bude dosť nechutné. Toto bude fakt nechutné, pripravte sa vy slabé povahy. Je to ono, došiel som na to. I can feel your powers. Dobre, tak sa nám podarilo zapnúť tú pílku. Shit, toto bude hrozne nechutné. Fakt sa pripravte. Ne, ja to nechcem vidieť. Toto bolo dosť nerealistické a mega nechutné. Ja toto video dám 15+, pretože toto je... Toto není pre slabé povahy. Fakt upozorňujem, toto keď si pozrie nejaké dieťa, ty kokos, tak sa mu to môže snívať, lebo toto bolo fakt moc.
This situation is ridiculous, Mr. Wagner. And I'm holding off the Bureau from launching an inquiry. I'm posting a deputy at the house. It's more for your own protection. I wish I could explain these as more than accidents, but I can't think of a motive. I can't imagine how anyone could have gotten away with this. We'll get to the bottom of it. Just consider this house on lockdown until something comes up. It wasn't a pretty sight. Heads sawn in half and blood everywhere. These freak accidents were keeping me up at night. 4 deaths in 4 months, all apparent accidents. But I had my doubts. I still had no clear suspects, no motives, no way to even start an investigation. At this point, I was only sure about one thing. It was not going to end here. I was right about that. Another month went by when we got the call to go back to the house, but this time it was different. This time, it was murder. Október 15, 1972. Eat healthy. Takže nejdeme do mekáča. Dobré ránko, Lucius. Dúfam, že sa dobre vyspal. Dobre. Tak táto epizóda Luciusa bola zrejme kratšia, ale za to dám ďalšiu hneď zajtra, tak sa nemusíte bať, bude to čoskoro. Ale chcem to rozdielovať vždycky, že dáme do epizódy jednu smrť. Aby to bolo také napínavé furt. Dobre, ďakujem, že ste to pozreli. Ak sa videjko páčilo, dajte like. Ak ne, tak ne. A uvidíme sa na budúce. Čaute. Uvaža. Drop it.